Zlatko, tu je Verona. Vieš čo, my sme všetci už pred tvojim domom, ale nevieme, kadiaľ sa do toho domu vchádza. Aha, tak vidíme sa. S Vladom Petrikom sa stretávam rada a v poslednom čase aj často. A rada, pretože si Vlada vážim. Je to jeden z mála frajerov, ktorí sa pohybujú okolo literatúry a umenia. Vlado je veľký gavalier. A napriek svojmu veku aj jeden z najväčších gavalierov medzi mojimi rovesníkmi alebo aj mladšími mužmi, ktorých poznám. Narodil sa 1. marca 1929 v Liptovskom Trnovci a už 60 rokov býva na rovnakej adrese v Bratislave. Tvrdí, že literatúra by mala v prvom rade poľučťovať, pretože jej zásadnou funkciou je duchovná obroda spoločnosti. V mladosti sa zamiloval do Jegeho a tento vzťah mu vydržal dodnes. Svoj život naplnil výskumom a kritickou reflexiou našej literatúry 20. storočia v Ústave slovenskej literatúry Akadémie vied. Bol redaktorom časopisov Slovenská literatúra, Kultúrny život i Slovenské pohľady. Literárnu vedu, históriu a kritiku má na raňajky, na obed aj na večeru a ak uvážime, že aj v 85-ke chodí denne na 4. poschodie bez výťahu, musíme uznať, že v literárnej vede sa zrejme skrývajú nejaké dôležité vitamíny. Jubilant Vladimír Petrík. No, to sme my. Poďte. Ideme. Ahoj. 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 Ja tu bývam 60 rokov. No ale aj dobrých susedov si mal. Toto bol tzv. Literárny dom. A kto tu teda všetko býval? No bývala tu najprv pod nami teda pani Satmári Vlčková. Áno. To bola dcéra významného literárneho historika a univerzitného profesora Jaroslava Vlčka. Iha. Poznám. A bývala tu ako vdova s mamou a jej mama bola najmladšia dcéra Viliama Pauliny Tóta. Kristova, No vidíš. Ale potom sa pani Satmáriová presťahovala a prišiel som bývať Ján Smrek, teda básnik náš, významný s celou rodinou. A býval to až do smrti. Áno. Asi 20 rokov. A on bol chovanec Modranského sirotinca. Áno, Evangelicko, tam vyrastal. Ako polosirota. Ale býval tu na prízemí Martin Rázus, doktor Martin Rázus, syn známeho spisovateľa Martina Rázusa. A jeho manželkou bola Viera Jesenská, dcéra jedného z 3 bratov jesenských. Jeden bol Janko, ten býval za nami, mal tam dom. Potom Fedor, ten býval v Martine a tento Vlado býval tu spolu so svojím začom, teda Martinom. Ja si napríklad dodať sa pamätám, že na kritiku, hoci sa hovorí, že spisovatelia nemajú radi kritikov, ale na kritiku sa čakalo. Vždy sa čakalo, vyšla knižka a potom sa čakalo na to, kto napíše, čo napíše. Tá kritika sa brala rovnako vážne ako trebárs to dielo, ktoré vyšlo. To sa trochu podľa mňa zmenilo. Ako sa ty pozeráš na to, že na tých svojich následovníkov alebo na tých, čo sú dnes tam na tom ústave a na to, čo vlastne vychádza a hovorí sa tomu, že kritika? No, Ústav slovenskej literatúry je predovšetkým ústav, kde sa pestovala literárna história. Áno. My sme všetci písali o tom, čo bolo, o literatúre 19. storočia, 20. storočia. No ale ako to už býva, všetci tí, čo sa zaoberajú literatúrou minulosti, nejako samozrejme sa zaoberajú aj tou literatúrou, ktorá práve vzniká. A tak všetci, čo sme písali o literárnej histórii, sme písali zároveň o literatúre súčasnosti a stali sa z nás literárni kritici. Hej. No dnes nie je literárnej kritiky ako inštancie nejakej, ale voľakedy, keď vychodil Kultúrny život a tak, a Pohľady boli tiež dobrý časopis, tak sa diskutovalo, aj v každej redakcii sa diskutovalo o literatúre. Teraz nemáš redakcie, kde by sa o
takom niečo hovorilo, ako je literatúra. Tá literatúra sa pokladala za vážny nejaký element v spoločnosti, no ona ktorý podľa má mňa čo je, povedať. a prečo sa teraz nedebatuje podľa teba? Prečo sa nerozpráva? Všade je taká mŕtvota. Chýbajú jednak časopisy, ktoré by naozaj nejakým spôsobom reflektovali toto všetko, pretože buď sú ideologicky nejaké jednostranné, alebo nie sú nejaké. Takže toto ma mrzí, že sa prestalo diskurovať o literatúre. Ja som robila v literárnom týždenníku. Tam, keď bola redakčná rada, tak prišiel Jano Šimonovič, Dušan Dušek prišiel, Rudo Sloboda prišiel, Tatko prišiel môj. Tak tam sa teda tá redakčná rada končila tým, že sa šlo oproti do rýbarského či akého cechu, sa šlo na polievku a teda debata pokračovala. A hovorilo sa o literatúre, naozaj o literatúre. A o týždenníku a o tom, čo sme v tom týždenníku povydávali a čo vidia, čo chystáme a pripravujeme, čo kto prekladá. Ale nerozpráva sa o literatúre, pretože sa zmenil štatút literatúry. Literatúra už nie je tým, čo bola. Ani tých kritikov nie je veľa, lebo ja mám dávno penzijný vek a furt sa na mňa obracajú aj redaktori. Kde sú tí mladí kritici, ktorí by malo byť more tu? Po roku 89 sa zmenila pozícia autora, literatúry, spoločnosti, všetko sa zmenilo. A môžeš písať o čom chceš, ale nemá to nejaký dosah. Vtedy za starého režimu, nech to už ho hodnotíme akokoľvek, každý čakal, že ten spisovateľ povie ti nejakú väčšiu pravdu o realite, v ktorej žiješ, ako ti povie politik. A kde píšeš, keď píšeš? V kuchyni. V kuchyni robíš. A ja písavam v kuchyni. A vieš čo? A používaš počítač alebo nástroj píšeš? Nie, píšem na stroji. Už nás je málo, ale Jožo Bžok ešte má stroj. Milan Havada píše rukou dokonca. Ja píšem rukou a potom si to prepisujem, ale píšem rukou. Že vlastne si tam odkrojíš chleba, máš tam ten krájač. To je sympatické miesto. No, veď tu mám plno, ako vidíš, ešte aj veci, a čo teraz píšeš? Teraz píšem jeden doslov do románu Živý bič, teda Urbanova, lebo vychádza v literárnom centre. Literatúra mala ten status, že ten spisovateľ bol... Furt mi napadá iba to svedomie národa. Ale ono to tak trochu naozaj bolo. Ale dnes kto je svedomím národa? Nie je svedomia národa. Literatúra prestala pôsobiť nejako ako duchovný nejaký faktor. No, pekne. Možno, že páni farári by to mohli nahradiť, ale myslím si, že to nerobia tak, aby to nahradilo literatúru. Lebo to je tiež už len remeslo, nie? Tie kázňa, tak literatúra má mravnú podstatu vlastne. To je podstata mravnosti. No a... Literatúra je na to, že by sme sa polepšili, my, ľudia. Otvára nám nejaké nové priestory. Zušľachťuje. To sa hovorilo o hudbe síce, ale aj o literatúre. Samozrejme, na človeku, ktorý nečíta, je vidno, že nečíta. Aj na našich politikoch je vidno, že nečítajú. Na všetkých, ako tam súrad radom, že im proste nejaký rozmer chýba. Literatúre ublížilo aj to, že sa stala tovarom nejakým. Ale všade vo svete je tovarom. Všetko je tovarom, vieš. Ale u nás sa to prijalo tak pasívne, ako, že no. Ak nenapíšem niečo také, čo sa predá, tak na čo vlastne píšem. U nás si mnohí neuvedomujú, že literatúra je nejaká hodnota. No. Čiže nejde len o to... Chudobný spisovateľ bude vždy pán, ako hovoril Rudo Sloboda. Ja si myslím, že talenty sú, ale tá literatúra ako celok nejako nemá váhu spoločnosti nejakú a to ma mrzí. Ale neviem si to ani dobre vysvetliť, prečo je to tak. Či je to ten odklon od čítania, či súvisí so slabou úrovňou literatúry, alebo je to naopak.
že slabá literatúra vzniká, pretože ľudia čítajú niečo iné. Ale príbeh, ktorý je vlastne fikcia, ten ako keby prestal pôsobiť ako nejaký motor v nás. Už nám nič nehovorí, lebo menej hovorí, ako hovoril pred 50 rokmi alebo 100 rokmi. Vtedy sa čítal sa Tolstoj, Dostojevský a tak ako... Nielen, že je to pravda, čo sa dialo, ale že tam o nás, o ľuďoch, taká vnútorná pravda tam vychádzala na povrch. Ale teraz akoby o sebe ľudia nechceli vedieť, čo sme, čo sme. Je taká doba. Možno sa to zmení k lepšiemu, ale neviem si to ja predstaviť, ako by to malo byť. Chýba tu mravná autorita nejaká. No však furt ti hovorím, že aby si mi poradil, že čo mám urobiť, aby som splnila tie tvoje predstavy, že ty by si mi mal takú tajnú radu dať a teraz už vlastne môžeš, tuto je televízia, môžeš ju aj pustiť do éteru, možno, že sa chytí staviarsky Krištúfek alebo niekto z týchto chalanov. A tak čo? Ale literárna kritika nie je na to, aby dávala rozumie niekomu. Literárna kritika číta knižky a hovorí o nich. Ty musíš napísať takú knižku, za ktorú ťa budem vychvalovať. Ale to je tvoja vec, nie moja. Smejeme sa, ale je to niekedy na zaplakanie ináč. Alebo vyrastie nová generácia, ktorá sa bude na všetko pozerať ináč a ktoré to bude všetko vyhovovať, čo sa teraz deje. A mne to nevyhovuje. Raz mi Marekov otec Jožo Mihalkovič hovorí, že vieš, knižka už je na odchode. Takto nám, ešte tu je, ale takto nám na rozlúčku kýva. Ja tu už nebudem, ale ty to zažiješ všetko. A ja som sa rozplakala. A on mi hovorí, že neplač, Verona, že každý musí zomrieť. Myslel si, že plačem za ním. A na to ja mu hovorím, že ja neplačem, že vy tu nebudete, ale ja plačem, že ja tu budem. Možno, že príde nejaká renesancia kníh. Kniha je artefakt napokon. Ja som rád, keď držím peknú knihu v ruke. To nie je ako, že si dám na obrazovku nejaký text. Musím ju cítiť, ohmatať. Držať peknú knihu a tešiť sa, že ju máš.